Dokopy v Bistro.sk som zarobil. Takto ľahko to nebude, poviem to v priebehu videa, aby ste to dopozerali celé, takže dajte like a ideme na video. Dámy a páni, v dnešnom videu vám zodpoviem na otázku, koľko peňazí som zarobil dokopy v Bistro.sk. Bistro.sk som začal robiť v roku 2026 v januári. Prvú objednávku som spravil asi v polke januára cca alebo koncom januára. Nejsem si teraz presne z týchto informácie, berte iba takou ľahkosťou, nie sú úplne presné. Určite ste videli video, kde som robil Bistro.sk ako šichtu. V tom videu som veľa nezarobil, ale k tomu sa ešte v tomto videu dostaneme. A ešte predtým, ako budeme pokračovať, dajte like, odber, zvončekom, mega ma tak podporíte a mám v pláne robiť fakt videá, ktoré budú mladých ľudí baviť, čo sa týka športu, školy, cvičenia, zarábania a takýchto vecí, takže myslím si, že sa to oplatí dať ten odber. Nestojí vás to nič, že mňa to veľmi podporí. Takže úplne môj prvý deň, ktorý som kedy robil, som zarobil 20 eur za 4 hodiny a bol som z toho docela nadšený. Nebolo to nič extra, ale bolo to super, lebo som to robil v stredu alebo v útorok, nie som si teraz presne istý. Je to také normálne, nebolo to ani zlé, ani dobré. Ale to sa všetko zmenilo, keď som robil piatok, pretože prvý piatok, ktorý som kedy robil, som zarobil cez 40 eur. 40 eur za 4 hodiny je fakt dobré, takže ma to viacej motivovalo robiť viac proste piatkov, viac víkendov. Hovoril som si, ty kokos, dobrú brigádu som si pofasoval. Takto to potom pokračovalo. Robil som piatky, soboty a potom som začal robiť aj štvrtky a zarábal som, fakt dobre som zarábal vtedy akože. A ja som z Bistro.sk inak už skončil a možno sa pýtate, prečo som skončil, keď to bolo takéto super. Stali sa tam dve veci. Prvá vec je to, že mi ukradli bicykel, keď som bol s kamarátom v Mekáči, tak mi ukradli bicykel. To bol dosť taký zaujímavý moment, pretože som nevedel, že jak to bude s brigádou pokračovať a čo budem robiť. Celý story tam, keď chcete vedieť, tak máte to na Hero. Stojí to 6 eur, čo je fakt akože není to vôbec veľa a mega ma tak podporíte hlavne a máte tam bonusový content. Prípadne dole v popise je link. Potom mi ten bicykel kamarát do týždeň našiel. Ma takže som mal bicykel. Potom, keď som robil prvú šichtu, odtedy čo som už mal bicykel znova, som zarobil 0 eur. To som si povedal, že alebo aj ostatní mi hovorili, že to možno bude tým, že je koniec mesiaca a že ľudia čakajú na výplatu. Potom som išiel robiť znova a zarobil som 0 eur. Potom som zarobil 3 eur, potom 0 eur a potom 4. Doteraz vlastne neviem vôbec prečo. Čo som sa bavil s niektorými ľuďmi, tak veľa ľudí mi hovorilo, že mi to možno sabotujú, pretože určitý moment som mal mega veľa objednávok a som ich nestihal robiť a zrazu proste som mal 0,001,01,00, čož môže byť extrémne veľká náhoda, ale príde mi to dosť nepravdepodobné. To nevadí, ale ja som furt skúšal robiť tú brigádu, nejaké iné dni, stredu, štvrtok, piatok, sobota a furt to nevychádzalo, tak som sa proste na to vykašľal a doteraz vlastne neviem vôbec prečo. Takže ak je tu niekto, kto má nejaké skúsenosti z Bistro.sk, kto tam buď robil, alebo tam pracuje, alebo je odtiaľ, tak mi môžete napísať do komentáru. Veľmi rád si to prečítam. Keď náhodou zvažujete ísť do Bistro.sk, tak kľudne choďte, možno je to iba moja skúsenosť. V každom prípade mi môžete dole do komentáru napísať, veľmi rád si to prečítam. Prípadne si môžete pozrieť to video, kde som robil šichtu Bistro.sk, ak vás to zaujíma, ako to cca prebieha. Myslím, že som tam zarobil nejaké 4 eurá, nie som si teraz presne istý. Môžete to pozrieť, má to asi minútu 50, takže nebude vás to stať veľa času a mne tak pomôžete a vy sa niečo nové dozviete. Ešte by som sa samozrejme povedať, že ak máte o takéto videa záujem o moje skúsenosti z môjho života, čo som skúšal, čo mi nevyšlo, čo mi vyšlo, tak mi napíšte tiež do komentáru. Takže aby som to dal na pravú mieru, v Bistro.sk som čistého času, čo som robil asi mesiac, možno nejaký týždeň ešte. Není to úplne presná informácia, sám to neviem presne, takže okolo 5 týždňov som tam robil a zarobil som 230 eur. Sami môžete povedať, či to je dobré alebo zlé, či sa vám oplatí do toho Bistra. Berte to tak, že ešte k tým 230 eurom môžete pripočítať akoby 10%, keďže 10% mi brala flotila, keďže ja nemám živnosť ani firmu a robil som to cez flotilu, ktorá si brala provízu 10%, čo si myslím, že je v pohode. Takže ešte k tomu nejaké eurá navyše. A sami môžete povedať, či 230 eur za 5 týždňov je dobré alebo zlé a možno to môžete skúsiť a možno sa vám bude dariť takto naďalej. Kľudne si môžete vy zarobiť okolo 230 eur za mesiac. Ja neviem, ja mám trochu horšiu skúsenosť s tým. Preto ako som hovoril, môžete sa vyjadriť v komentároch tí, ktorí ste tam robili alebo tam robíte. Ešte by som vám rád povedal nejaký fun fact, že keď som robil tie piatky väčšinou, čo som zarobil cez tých 40 eur, okolo to bolo 40-45 eur, tak som aj nabicykloval cez 40 km. Není až tak veľa, ale není to ani málo. Poviem vám pravdu, že keby, že nemám pri sebe nejaké sladké veci, aby som to rýchlo dal a na energiu, tak bolo by to docela dosť náročné. Vždycky som došiel piatok večer domov, úplne unavený a už som iba chcel jesť, piť a chillovať proste. Nemyslím piť alkohol, normálne sa napiť vody alebo nejakej Coca-Coly alebo volačo. Takže vám to ešte nakoniec celé zhrniem. Som robil asi 2 až 2,5 mesiaca, ale čistého času som robil asi 5 týždňov a zarobil som teda tých 230 eur plus 10%. A neviem, či mi to sabotovali, pretože je dosť podozrivé, keď jeden mesiac mi chodí mega veľa objednávok a ďalší mesiac mi nepríde ani jedna, takže možno, že mi to sabotovali, možno nie. Urobte si na to vlastný názor, ale dosť by ma to zaujímalo, takže ak je tu niekto od Bistra, mohli by ste mi to do komentáru napísať a vysvetliť, že čo sa stalo. Prípadne, keď zistím, čo sa stalo, tak to video hodím sa na YouTube, aby ste to vedeli. A ak sa vám to video páčilo, tak dajte like, odber, zvončekom, mega ma tak podporíte. A hovorím, chcem robiť videá, ktoré budú mladých ľudí baviť. Ak chcete nejaké ešte bonusové videá k tomu, tak
tak si môžete zakúpiť moje Hero Hero. Je to hlavne veľká podpora pre mňa, keďže ja z YouTube a z týchto videí nemám nič, ani cent nemám z toho. 6 eurami ma môžete veľmi podporiť na Hero Hero a dostanete k tomu nejaký maličko bonusový content. Ďakujem za pozrieť tohto videjka, ja sa s vami lúčim a vidíme sa v ďalšie videá. Čau!